Prišiel mi jeden záhadný balíček, tak si to poďme otvoriť. Absolútne netuším, čo tu je. Neviem, či to poznáte. Omnia Sleep and Glow. Ja som videla reklamu na Instagrame a akože nemôžem povedať, že by ma to nezaujalo. Je to vankúš, babi. Protivráskový vankúš. Ide o to, že aj keď máš ortopedický vankúš alebo obyčajný vankúš, tak tu je to na tom obrázku, si krčíš proste tvár. Nielenže my sa mračíme v noci, keď sa nám sníva alebo čo, ale ešte aj keď spíš, tak proste si to zhrnieš tú pokožku a skôr sa ti tie vrásky keby zapíšu. Že tu tam máš tak krásne vykrojené na tváričku. To je vidno, počkať. Hej. Vidíš? Že sa ti nič nekrčí. No ja som akože brutálne zvedavá, že